ako ste zbohatli? Jedno francúzske príslovie hovorí, že ak chce byť človek úspešný, tak musí mať buď kvapku šťastia, alebo plný súd rozumu. Ja si myslím, že som mal tak trošku oboje. Na celý môj životný príbeh asi nemáme časový priestor. Môžem len upozorniť, že toto je môj životopis. Nie je voľne v predaji, ale je tam pravdivo vykreslený príbeh celého môjho profesionálneho života a sú tam všetky moje podnikateľské úspechy a projekty. Nezbohatol som vďaka politikom a nezbohatol som vďaka napojeniu na štátne zdroje. To je dôležité. Všimol som si, že, alebo teda najprv ste sa zviditeľnili natáčaním najrôznejších videí. Boris Kollár by tiež vedel svoje rozprávať a samozrejme tí ďalší politici až po posledný odkaz, myslím, že to je parazit číslo 9 v prípade Norberta Bödera. Chcem sa ale spýtať aj na vás a na vaše pôsobenie, pretože ako chcete presvedčiť voličov a verejnosť, že ste, alebo kritizujete to prostredie, za ktorého títo ľudia nejakým spôsobom možno parazitovali na štáte, ako chcete presvedčiť ľudí, že vám sa to nepodarilo za tých podmienok, ktoré dneska kritizujete? No, ťažko sa dokazuje niečo, čo sa nestalo. To znamená, že ak hovoríte o prostredí, ktoré sa volá kapitalizmus, tak v tom sme vyrastali všetci. Bolo to skôr o využívaní príležitostí, ktoré mi život priniesol, ale je ťažko vysvetľovať niečo, čo sa nestalo. Opakujem ešte raz, nebudem nikoho presviečať, nech si každý urobí názor na moju kariéru a na to, ako som zbohatol sám na základe informácií, ktoré dnes som schopný a môžem sám dávať do verejného priestoru, pretože ja som sa venoval podnikaniu a môj životný príbeh písali na internet a dávali do médií iní ľudia. A vytvoril sa o mne veľmi nepriaznivý a negatívny mediálny obraz. Pre mňa vstup do politiky znamená, že aj keby sme hneď neúspeli, tak minimálne z môjho pohľadu som mal šancu a príležitosť povedať občanom Slovenska svoj životný príbeh pravdivo ja sám. A to má pre mňa veľkú cenu. Boli ste približne 1,5 roka dokonca vo väzbe, konkurzy, obvinenia, to je nejakým spôsobom váš životný príbeh. Chcem sa opýtať, aká je tá vaša motivácia vstupu do politiky, pretože aj kritizujete súčasnú vládu, kritizuje to aj súčasná opozícia, aj v súvislosti s rôznymi novelami trestných zákonov, že ako vám máme voliči, ako majú veriť, že nebude váš vstup do politiky možno nejakou osobnou vendetou, alebo si pomôcť v niektorých vašich kauzách? To sú dva úplne oddelné prípady. Čo sa týka mojich zážitkov z rokov 2020 až 2023, to je príbeh, ktorý si žije vlastný život. A ja robím všetko preto, aby som dosiahol spravodlivosť, nie pomstu. O tu mi naozaj nejde. A záleží mi na tom, aby dvaja ľudia, ktorí sú pre mňa najdôležitejší na svete, a to sú moje deti, vedeli, aká je pravda, aby sa za mňa nikdy nemuseli hanbiť. To nesúvisí s mojím vstupom do politiky a chcem zdôrazniť, že tie naozaj kritizované novely trestných kódexov, ktoré boli urobené po vzniknutí vlády v roku 2023, sa tých záležitostí, z ktorých som bol ja obvinený, nijako nedotkli. Mne nepomohli v ničom. Čo sa týka motivácie pre vstup do politiky, je, by som povedal, veľmi jednoduchá. Ja som bol rád, že vznikla vláda v roku 2023 v tom zložení, ako vznikla, po tých 3 rokoch neskutočného marazmu, čo tu bolo. Ale po roku a pol som zažil, a myslím si, ako väčšina občanov Slovenska, jedno hlboké sklamanie z toho, čo tá vláda robí a z toho, čo nerobí. Nesplnili záväzky, ktoré vykrikovali na námestiach v rámci predvolenej kampane, nevysporiadali sa s negatívnymi javmi spoločnosti počas tých rokov 2020-2023 a z toho, čo nasľubovali v ekonomickej rovine, nesplnili takmer nič. Budeme sa o tom rozprávať, o tom bude dnešná celá relácia. Nech sa páči, pán Kollár. My sme sa neprišli bojovať, ani tu robiť nejaké reality show, pretože mne sa slovenská politika nepáči, hlavne preto, pretože väčšina politikov sú lepší herci ako odborníci, takže neberte to, pán Naď, ako nejaký játak. Ja poviem vlastnú skúsenosť. Vy dobre viete, že ja žijem na Žitnom ostrove, žijem v prostredí, kde väčšina obyvateľov a občanov Slovenska je tam maďarskej národnosti. Mám s nimi výborné vzťahy, aj my sa z minulosti poznáme, viete, aký mám názor. Ja dokonca tvrdím, že do budúcnosti by sme mali hľadať nejaké naše ekonomické, možno aj bezpečnostné ukotvenie v nejakých pôvodných bývalých hraniciach Rakúsko-Uhorskej monarchie a možno Balkánu. Takže naozaj toto nie je útok, ale viete, ja žijem v tej obci, ktorá má dosť veľa obyvateľov a ja teda tých ľudí poznám mnohých osobne a to sú naozaj veľmi konzervatívni ľudia. Mňa tiež zaskočilo to, že teda pán Gubík, váš predseda, sa prihlásil k nejakému takému liberálnejšiemu krídlu. Obávam sa, že vám to poškodí. Ja vám želám úspech, úprimne, aby ste sa dostali do parlamentu. Pán Halas, nech sa páči. Ja sa vás chcem len spýtať, páni, ste zachytili teraz aktivitu, pán premiér Maďar povedal, že pripustil teda, že by mohli homosexuálne páry adoptovať maďarskú deti.
Čiže chcem sa spýtať, vaša ďalšia cesta potom, čo sa týka Maďarska, čo sa týka nového premiéra, bude kde? Odmietate to, lebo vy ste sa k tomu vlastne nejako nevyjadrili a hovoríte, že zastupujete občanov Slovenska maďarskej národnosti a toto je za mňa, by som povedal, dosť veľké prekročené červenej čiary vzhľadom k tomu, čo ste povedal teraz. Takže aspoň tam skúste povedať nejaký názor, teda, že nepodáte si ruku s novým maďarským premiérom kvôli tomu, alebo to odmietate, alebo čo bude výsledok Pán toho? Čenger, nech sa páči. Ako vyjadrenie maďarského premiéra na to má právo. Ako my tým, že spolupracujeme s maďarskou vládou, či s bývalou, alebo touto vládou, tak to neznamená, že všetky tie jeho vyhlásenie, že musíme všetko podporiť. A to, čo sa týka ešte na tú predošlú otázku, čo ste kvázi či dostali odpoveď, ako my konzultujeme s každou stranou, ktorou chceme spolupracovať v budúcej vláde. To znamená, že to neznamená, že keď my máme konzultácie či s PSK, či s konzervatívnymi stranami, pripravujeme sa na budúce zloženie vlády. Pardon, čiže odmietate to, alebo to pripúšťate, tie adopcie detí homosexuálnymi pármi? To je jasná otázka. My to nemáme ako vo vlastnej strane, to nemáme v žiadnom prípade. Ako nepodporujeme. Môžem aj ja zareagovať. Ja chápem, že voliči, alebo teda občania Slovenska maďarskej národnosti sú politicky takisto štrukturovaní ako občania Slovenska slovenskej, rómskej alebo rusínskej národnosti. Čiže a chápem to, že vy chcete všetkých objať a dostať ich na jednu platformu. Tomu úplne rozumiem a asi treba robiť nejaké programové kompromisy. Ale neodpustím si jednu takú drobnú poznámku. Ja mám vždy vo zvyku, aspoň ako podnikateľ, a myslím si, že vy ste tiež podnikatelia alebo čiastočne podnikatelia, keď niekoho vyberáte do firmy, pozriete si životopis, zistíte, aké má skúsenosti, schopnosti, prípadne sa opýtate bývalého zamestnávateľa. A keďže som sa pripravil na túto reláciu, tak ja vás dvoch považujem za ľudí, ktorí majú výborné životopisy, pretože máte kombináciu politika a podnikateľa a na tých pozíciách, kde ste dnes, to znamená na nitrianskej, respektíve Transkej Vúckej, robíte pre tie južné regióny výbornú prácu. Ale na druhej strane, a to musím povedať, viete, dnes všetci kritizujú Smer a tvrdia, a oprávnene, že je 16. rok vo vláde, respektíve na budúci rok bude vo vláde a výsledky ekonomické sú úplne tragické pre Slovensko. Ale málo kto si uvedomuje, že aj politická reprezentácia občanov Slovenska maďarskej národnosti bola tiež 16 rokov vo vláde. A keď si dneska zoberiete, aká je ekonomická situácia južných okresov, kde je prevažujúce obyvateľstvo občanov Slovenska maďarskej národnosti, alebo je tam významná časť tohto obyvateľstva, tak tie okresy sú naozaj v zlých ekonomických podmienkach. Prečo ste nebojovali počas tých 16 rokov o to, aby ste pozdvihli tie okresy? A teraz to hovorím úplne sebecky, pretože ja v takom okrese tiež žijem, aj keď ten nepatrí. Reakcia, nech sa páči. Už na ekonomické témy na Ja by som len poslednú poznámku. Neviem, či páni viete, kde pán Kiš, to je ekonomický expert Progresívneho Slovenska. Pán Kiš, keď bol šéfom útvaru hodnoty za peniaze, tak zastavil tie diaľnice. Pre neho bol prioritou budovania diaľnic obchvat Levíc, aby ste vedeli. Takže keď sa budete na budúce spájať s Progresívnym Slovenskom a pán Gubík sa bude fotiť s pánom Šimečkom, tak nech si spomenú všetci vaši voliči, že títo páni zastavili všetky diaľnice na Slovensku. A pán Kiš schválil pánovi Matovičovi všetky svinstvá, ktoré sa diali na očkovaní na ľuďoch. Schválenú sprostredkovateľský bonus aj očkovaciu lotériu. Takže na toto nech myslia aj voliči. Reakcia. Ideme na tému ekonomiky. Povedzte mi, že s kým vy chcete zrealizovať potom ten váš program? Pán Kollár. To je inak dobrá otázka, lebo aj na základe tých vašich videí, ktoré ste začali natáčať, teda ešte krátko pred voľbami v 23., tak naozaj tá streľba je to taký ako gulometné to hniezdo akože na všetky strany. Aj predpokladám, že aj dnes možno niektorí doma stískajú silnejšie diaľkový ovládač, že čo tu ešte možno zaznieje. A to by ma teda aj zaujímalo, pretože často aj teraz v tých posledných videách, ktoré ste mali aj proti Norbertovi Böderovi, pre tých, ktorí možno až tu tie špičky politiky tak nesledujú, tak ste zabrdli aj do energetiky smerom k pánovi Haršanimu. Čiže to sú naozaj také úzke prepojenia. Vy ste aj teraz v tom poslednom videu ešte hodinu pred reláciou ste ho zverejnili na vašej sociálnej sieti, že teda Slovenská informačná služba je teda v totálnom rozklade. Mňa by zaujímalo, vy máte odkiaľ tieto informácie? Zo SISky máte tam informátora? Viete, ku mne sa dostane hodne informácií rôznej kategórie, samozrejme musím to selektovať. Čo sa týka toho širokého rozptylu tých videí, ktoré ste spomínali,
Na začiatku som hovoril a kritizoval som politikov, ktorí vládli na Slovensku v roku 20 až 23, aby som povedal pravdu o tom, čo tu robili a vystrajali. Samozrejme, po prvom, druhom roku vlády, súčasnej vládnej koalície, už je dôvod kritizovať aj ich. A ja si myslím, že zverejňujem pravdu, som o tom presvedčený, aj keď niektorí ju niekedy spochybňujú. A podľa mňa, zacitujem jedného antického filozofa, ktorý povedal, že nikto nie je tak nenávidený ako ten, čo hovorí pravdu. A ako viete tie informácie povedať verejnosti, že sú právnivé? Ako máme vedieť, že čo je kačica, čo sú šumy a čo sú možno nejaké spravodajské informácie? No, ja to hodnotím podľa toho, že mám možnosti a spôsoby, ako si tieto informácie preveriť. Aj v štátnych službách, napríklad teda v SISKE? Alebo vo vojenskom spravodajstve trebárs? Viete, existuje svet, o ktorom ja som kedysi vôbec nevedel. Ten svet sa volá digitálny priestor. A cez ten digitálny priestor sa viete dostať dnes úplne všade a viete si skontrolovať takmer všetko. Viacej nepoviem. Čiže nie je to taký ten typ, ako kedysi hovoril Vladimír Mečiar, že zrazu mal niečo v šuplíku. To bol potom ten vtip, že odkiaľ to máš. On povedal, že od manželky. A manželka to má odkiaľ. No predsa odo mňa, vy to máte odkiaľ. No ja to mám z toho šuplíka. Takže to nie je tento prípad, hej? To určite nie. 99% vecí sa dajú veľmi efektívne preveriť. Ale dnes samozrejme selektujem, pretože osobné veci nezverejňujem, pretože keby som začal zverejňovať osobné veci, ktorých je asi najviac kvantitatívne, tak asi by pribudli nejaké rozvody a rozvraty v rodinách, najmä teda u politikov, ale o to nemám záujem. Ja zverejňujem naozaj informácie, keď vidím, že postupuje drsná deštrukcia tohto štátu, buď v ekonomickej oblasti, alebo v oblasti vzťahu politikov k občanom. A do tých ľudí, o ktorých natáčate tie videá, keď spomeniem napríklad aj Parazit, Norbert Böder a podobne, dokedy to je nejaká možno osobná animozita, možno sledovanie nejakých osobných cieľov a potom to, čo sa pýtal aj pán Naď na druhej strane, že potom ako chcete s nimi spolupracovať, lebo mnohé tie informácie, poznajúc mediálno-politické prostredie, ako môže byť problém pre tých ľudí potom s vami si sadnúť za jeden rokovací stôl? No v prvom rade ja si myslím, že žijeme historické obdobie, keď si to ľudia možno neuvedomujú, tak ako bolo pred 40 rokmi, takmer 40 rokov socializmu. A napriek tomu, že priemerný občan sa nemal zle, aj tak ľudia mali pocit, že treba nejakú významnú zmenu. Teraz žijeme 37. rok od Zamatovej revolúcie. To viem, len teraz ste mi utekli trošku z tej odpovede, lebo mňa tá spolupráca ma zaujíma, že teda, že s kým? Lebo keď teda pálite po všetkých, tak s kým? Právo na pravdu nie je štandardná strana. My nechceme sa zaradiť do toho systému, ktorý to funguje. My chceme ten systém zmeniť. Ten vývoj na celosvetovej oblasti, na globálnej úrovni, na európskej úrovni a na slovenskej je taký turbulentný, že naozaj nevieme predpokladať, čo to bude na budúci rok. Ale ak chcete nejaké politické ukotvenie a s kým by sme mohli hovoriť, tak my sa definujeme, hoci to nemám rád, pretože myslím si, že tie pravidlá o delení strán a štruktúre strán už dneska neplatia, ale právo na pravdu je konzervatívna, pronárodná strana. Čo sa týka ekonomického programu, tak sme pravicová strana. Dobre. Takisto téma je rovnaká, ekonomika. Ja v tom, čo povedal pán Naď, s tým absolútne súhlasím. Ten rozpočet bude naozaj predvolebný. A myslím si, že to pán Fico aj dosť otvorene povedal. On povedal, že oni sú sociálno-demokratická strana a v predvolebnom roku od nich nikto nemôže chcieť nejaké významné škrty, pretože oni majú na prvom mieste, aj keď asi nie je fér, že teda tu nie je zástupca strany Smer, a bolo to vo verejnom priestore, povedal, že prioritné sú pre nich, aby dosiahli politické ciele strany Smer, aby urobili nejaký čiastočný kompromis s tým, čo potrebuje Slovenská republika. Z toho jasne vyplýva to, čo povedal pán Naď. Oni budú Slovensko ďalej zadlžovať a budú rozdávať peniaze tým skupinám obyvateľstva, ktoré sú potenciálni ich voliči. Ja chcem povedať, že povedal som, keď dávate dostatočný priestor, pán moderátor, ale nedokončil som myšlienku ohľadne politickej strany Právo na pravdu. My máme úplne iný prístup k správe a k riadeniu štátu. Dokonca aj to zverejňovanie informácií o parazitoch má nejaký účel a efekt, pretože veľakrát sa stane, že keď zverejním nejakú informáciu, tak sa potom tá skutočnosť neudeje. Tak ako to bolo v prípade, povedzme, toho pána Haršana. Čiže tie videá sú v podstate preventívneho charakteru? Čiastočne áno. My si totiž myslíme, že politici sú naozaj viac herci ako odborníci. A my máme úplne iný prístup. Kým politici dneska hrajú tie svoje herecké etudy, chodia po Slovensku na vládnych limuzínach, bicykloch alebo karavanoch, my sedíme, počítame a pripravujeme plán pre Slovensko. Vo všetkých reláciách vrátane tej vašej som počul 200 krát povedať, my máme víziu. Pre mňa vízia to je sen, to je hlúposť, to je nič.
Právo na pravdu má plán. A druhé klamstvo, ktoré počúvam v tých diskusiách, je to, že koalícia vraví, že na štáte sa nedá šetriť. Pani sú podnikatelia a asi mi dajú za pravdu, že najrýchlejšie zarobené peniaze sú ušetrené. Opozícia tvrdí, že na štáte sa dá šetriť, ale keď jej položíte otázku, a vy ste to robili takisto viackrát, ako, tak nevedia odpovedať. Mám jednu poznámku, nechám názora, opatrenia. Páni hovoria, že sedia s progresívnym Slovenskom. Progresívne Slovensko je napríklad pán Odor. Pán Odor chcel zoškrtať 2,5 miliardy, pani 2,5 miliardy v sociálnej oblasti. Takže keď sedíte s progresívnym Slovenskom, tak sa spýtam, či sa s tým stotožňujete. Pán Odor napríklad vo svojich legokockách išiel na polovicu zoškrtať dávku, tehotenskú dávku tehotným ženám. Takže keď sedíte s nimi, tak sa spýtam, že či to je podľa vás v Ja len poriadku. pre korektnosť poviem, že to bolo 107 opatrení, bolo to jedno z nich, aby to nebolo len toto. Dobre, bolo to na výber. Dobre, to bolo to zoškrtanie vlákov so 100% zľavou, obedov so 100% zľavou zadarmo. My sa snažíme o to, aby sme mali nohu vo dverách a napríklad presne takéto technokratické opatrenia by sme mohli zamedziť. Hej? Pokiaľ tam nebudeme, môžeme to kritizovať ako nejak z kraja futbalového ihriska, ale nikto nám neprihral loptu. My vtedy môžeme dať podmienky podľa tých našich presvedčení a presne toto podpora rodiny, podpora starých ľudí, toto u nás je tiež priorita. Dobre, čiže chcete takisto zachovať, aby som tomu správal, áno, že sociálne štandardy. Dobre, ja sa dopýtam, áno. Poslednú poznámku, hovoríte, že podpora starších ľudí. Pán Odor v poslednom videu povedal, že A neviem, prečo 13. sa bavíme dôchodok, o pánovi Odorovi. pretože Nie je ste to povedali, náš že člen. sedíte na ekonomickom programe s progresívnym Slovenskom, len dopoviem, keď môžem. 10% dôchodcom chcú nechať 13. dôchodok. 10%. Áno? 1 000 000 dôchodcov, súčasných dôchodcov, má dôchodok, ktorý keď si prepočítate na deň, tak majú menej ako 8 eur na potraviny a nápoje. Ja je to som podľa vás zachytil normálne, že PSK, lebo tento naozaj pán nemáme chce ich tu, ale zachytil som zoškrtať? skôr tú informáciu pri 13. dôchodku, že chce tu byť adresnejší. Ja som teda ešte zatiaľ nezachytil úplne nejaké takéto Viete, čísla. pamätáte si pána Ale Kaníka, ako že môžete vy Odor, že rozhodovať, netvor. prepáčte, stále hovoríte vy, ako môžete rozhodovať vy o tom teraz, keď ešte nevidíte ani budúcoročný rozpočet, že z čoho budete rozdávať? Z čoho vy chcete rozdávať? Vy čo chcete šetriť, ale neviete, z čoho chcete rozdávať. Ale už to chcete slúbiť, alebo chcete niekoho zašlapnúť, lebo nechce rozdávať. Tak 13. dôchodok je prenot 13., lebo boli na to peniaze. Keď na to budú, verte mi, že dáme. A keď na to nebudú, tak máme sa teda zadlžovať? Pán Kollár, Máme zadlžovať? môžete, nech sa páči. Veľmi sa divím tomu, čo hovoríte, pretože ja vás mám zaradeného hlavne ako podnikateľa a politika súčasne. Ja sa pozerám na Slovensko ako na firmu, ktorú vlastní 5,4 milióna občanov a má veľmi zlý manažment. A už som povedal tú vetu. My, keď chceme udržať sociálny štandard, a my si myslíme, že by sme ho vedeli udržať, najprv musíme začať šetriť na štáte. A súhlasím s vami, že máme rovnaký cieľ a musíme sa dostať najprv do parlamentu, aby sme vedeli o nejakých veciach rozhodovať. Ale šťastie praje pripraveným a my sme pripravení. Ja vám Tak ukážem... poďme na to, lebo to sú fiškálne. Máte pripravené riešenia, Máme povedzte mi. iný Tak postup. máte tu hrbu tabuliek. Áno, ja vám to vysvetlím. Viete, dneska máme... Slovensko sa kontinuálne zadlžuje od vzniku, od roku 93. Začali sme s 500 miliónov eur zhruba verejného dlhu. Dneska máme 85, možno 86 miliárd, 170 násobok. Každá vláda postupovala so zadlžovaním. Dnes máme najväčší problém, nie je možno s tou výškou dlhu, aj keď mi sa nepáči, že pán premiér ukazoval ako príklady tých horších. Neukázal v tej tabulke tých lepších, ktorí majú nižší dlh. Ja si vždycky myslím, že učiť sa máme od tých lepších a nie od tých horších. Poukazovať na to, že niekto má horšie známky v škole, to je pre deti zlý príklad. Treba povedať, že uč sa tak, aby si mal samé jednotky a nie štvorky, päťky. Ale dobre, zadlžovať sa môžeme, ale s tým, že ten samotný dlh sa dá revolvovať, požičiame si ďalšie peniaze, budeme to splácať neskôr. Teraz tie posledné dlhopisy, čo boli umiestnené vo Švajčiarsku 700 miliónov, boli so splatnosťou, myslím, 20 rokov, ale úrok je dôležitý. To nás zabije, pretože to je s úrokom 4,125% na ročnej báze. Dneska, aby ste mali predstavu, úroky z nášho dlhu znamenajú za rok 2025 bolo 3,4 milióna eur denne.
3,4 milióna eur denne platíme úroky, to znamená 1,3 miliardy ročne, to bolo za 25. Tento rok sme už zaplatili 1,5 miliardy na úrokoch, do konca roka to budú 2 miliardy, to znamená, že to sú tak hrozné veľké peniaze, ktoré nám jedného dňa z tej Áno, ale príjmovej niekedy sa štátu oplatí požičať. Áno, ale závisí od toho, či Tak to... sa správa aj podnikateľ. Závisí to od toho, do čoho to investuje. Ja to poviem úplne primitívnym príkladom. Ak máte problém doma, požičate si peniaze, tak čo je pre vás výhodnejšie? Vybetonovať chodník do záhrady alebo si kúpiť 50 sliepok? No asi 50 sliepok, lebo vám to prinesie nejaký príjem, ale my staviame, budujeme chodníky do záhrady, ktoré nám neprinesú príjem, ale ešte výdaj, pretože cesty je potrebné stavať, ale cesty produkujú ďalšie náklady. My začneme úplne ináč. My máme pripravené šetrenie a ja som vlastne bol prerušený v tej mojej myšlienkovej úvahe. Koalícia tvrdí, že sa šetriť nedá, opozícia tvrdí, že sa dá, ale nevedia ako. Toto je súčasná štruktúra ústredných orgánov štátnej správy, podriadených organizácií, ktoré patria pod tie rezorty. My máme pripravený plán, že to bude vyzerať takto. Vidíte už vizuálne, aké to zúženie. Čo to bude znamenať? V druhom roku, keď sa zavedú tie opatrenia, ktoré máme pripravené, tak vieme ušetriť 3,6 miliardy. Ak vás zaujímajú jednotlivé položky, môžeš to mať. Ďakujem, aby to zase nebol samozrejme úplne, že predvoleb. Opačte. Pán Naď, v tejto relácii som videl párkrát, že sa tu dávali nejaké darčeky, ja sa ospravedlňujem, žiadny som nepriniesol. Na budúce, keď pôjdeme do relácie, prinesiem vám kalkulačku. To by sa vám asi hodila. Viete, pri všetkej úcte, štruktúra tých výdavkov, máme na ďalšom slajde, môžeme to ukázať. To je proces, ktorý by trval 2 roky, v druhom roku by sa dosiahla táto úspora. Nedokončil som, čo s tými peniazmi urobíme. Keď chcete zabezpečiť sociálny štandard a ešte aj urobiť podmienky lepšie pre podnikateľov, pretože štát nemá žiadne iné príjmy len od podnikateľov a občanov. Pasívne príjmy máme minimálne z tých niekoľkých podielov v strategických podnikoch, čo máme nejaké dividendy. To znamená, že tieto peniaze môžeme použiť spôsobom, akým považujeme za vhodné. Z 3,6 miliardy máte zhruba miliardu 13. dôchodok, nemusíte ho zrušiť. Transakčnú daň môžete zrušiť, to je 500 miliónov eur ročne. A môžeme si povedať, na aké účely to použijeme, ale podstatná vec je, aby sme naštartovali súčasne z tých úspor ekonomiku, my sme už deklarovali to, že máme záujem znížiť daň z príjmu právnických osôb na 16%, to je výpadok na príjmovej časti štátneho rozpočtu na ročnej báze 1,2 miliardy. Ešte stále nám to vychádza. Ja? Pokladám, že si to pamätáte zhruba v jednom ročníku, v rovnaký ročník, alebo vy ste o pár rokov mladší. Keď bola vytvorená územná organizačná štruktúra, územnosprávne členenie Slovenska, tak ako je dnes, a boli vytvorení 8 úciek, povedzte mi, kto proti tomu, ako to bolo vytvorené, najviac protestoval? Ktorí voliči, ktorej skupiny? Povedzte mi to. Pamätáte si? Odpovedzte. Ale to je politická otázka. My sme chceli komárňanskú župu, aby to bolo... Občania Slovenska maďarskej národnosti sa búrili a môjho pohľadu absolútne oprávnene, ale nie proti tomu, aby bola župa a Trnavská župa sú absolútne nezmyselné. To sú územné celky, ktoré nemajú nič spoločné. Historicky, kultúrne, národnostne. To je hlúposť. Vy sami ste boli proti tomu. Ja teraz, viete, hovoríte o tom, že ste nás obvinili, že chceme robiť nejakú centralizáciu moci do Bratislavy. To nie je pravda. Martin, môžete poprosiť? Toto je súčasný stav, hore. 2890 obcí, 79 okresov a 8 úciek. Nami pripravená reforma verejnej správy a máme ju na 80% hotovú. Môžeme ju predložiť do 2 mesiacov do parlamentu, keď sme boli v parlamente, tak je predstava, že budú 4 silné regióny, niečo na spôsob, ako to bolo kedysi. To znamená Bratislava, západokraj, stredokraj, východokraj. Názov si môžeme vymyslieť. 25 obvodov, ktoré by mali byť zároveň volebnými obvodmi. My práve naopak chceme presunúť politickú moc a aj organizačné veci a správovanie tých územných celkov práve do tých regiónov. A 72, my sme to nazvali obce s rozšírenou právomocou. Aby som aj kolegov zapojil. Dokončím. Áno. Dokončím, prosím. A teraz keď vám predložíme mapu, kde budú lokalizované tie jednotlivé ORPčka, môžeme dať tomu iný názov, tak budete mať... budete mať väčšiu autonómiu v tom rozhodovaní práve v tých okresoch, ktorých väčšina dnes patrí medzi okresy z najmenej do tej skupiny najmenej rozvinutých. V tomto sa rozchádzate, ale ja to ešte, aby sme uzavreli tému ekonomika, ideme na právny štát a Benešové dekrety. Budeme určite znižovať daňovo-odvodové zaťaženie nielen práce, ale aj podnikania.
Máme prepočítaný, páni, my sa nedomnievame ako vy, my nemáme domienky, máme prepočítanú nižšiu 16% daň pre právnické osoby, pre podnikateľov. Je to razantné veľké zníženie, ktoré má byť práve tým základom pre to rastové opatrenie. A to je to, čo vlastne Zoro hovoril, bude to stať ročne 1,2 miliardy, ale tých 3,6 miliardy je tu. Mňa viete, čo veľmi udivilo, čo ste povedali? Vy ste komunálni politici. Neviem, či viete, aj vaši kolegovia, tu máme viac ako 22 000 poslancov. Pani sú poslanci v rámci celého Slovenska. Podľa vás je to normálne? Potrebuje Slovensko 22 000 poslancov? To je prvá vec. Hovorili ste, že nedá sa ušetriť na štáte. Páni, toto je dôvod, prečo maďarské regióny, ja ich nazývam maďarské, ja viem, že sú to občania Slovenska z maďarskej národnosti, sú dneska chudobnejšie, ako sú tie iné regióny, pretože majú politikov, ktorých zastupujú ako vy, ktorí povedia, že nedá sa ušetriť na štáte, nedá sa ušetriť na župe. Pádať reakcia. Koľko je podnikov? Počkajte, nie, ešte sekundu. Skúste mi povedať, ste skúsení komunálni politici, koľko máte podnikov pod každou župou? Povedzte mi, koľko podnikov, a teraz každý povie, že poslanci dostávajú malé platy. Vy a vaše, nechcem povedať rodiny, ale vaši kamaráti politicky sú naťahaní vo všetkých týchto podnikoch. Od sociálnych služieb cez školstvo. A posledná poznámka. Viete mi povedať, prečo je naša ekonomika tam, kde je? Pretože stredné školy prešli pod vás pod župy. A vy ste to stredné školstvo tak doriadili, že dneska nemáme vodičov, nemáme remeselníkov, nemáme všetkých tých, ktorých potrebujeme dneska na trhu práce a potom to musí premiér Fico dovážať Pakistáncov, Indov a neviem akých... Pánať reakcia a ideme na ďalšiu tému, nech sa páči. To je vaša chyba, vaša. Nenevajte sa, ale to je taká hrubá demagógia, čo robíte. Nič iné som nečakal od vás. Je vás 22 000, nič iné som od vás nečakal. 22 000 poslancov. Počúvajte, mám. U nás vo firme nemám ani jedného človeka, čo má takú nízku mzdu ako poslanec VUC. A to už možno by ste sa mohli informovať, koľko tých 11 500 poslancov, ktorých tu do toho, či 19 500... Viete, koľko dostajú nikto? Väčšina nič, aby ste vedeli. Len vy nemáte poslancov, vy nemáte starostov. Netušíte, že čo sa deje na Slovensku, že tí ľudia sa tam skladujú ešte aj na deň v obci, hej, a robia všetko pomaly, že zadarmo a hlavne tie malé obce, tak neviete tam naloviť, nie že poslanca, ale ani starostu. Uvedomujete si to? Vy s týmto chcete ušetriť? My si uvedomujeme... Viete, že viete, aké podniky máme? Ja vám poviem. Domov dôchodcov, potom tie štacionáre a stredné školy, áno, máme. A povedzte mi, tam máme ako ušetriť? Akých ľudí my tam dávame? Tam sú pedagógovia, tam sú školníci, keď tak maximálne. Na tomto, ako vy chcete ušetriť? Ale ja vám poviem, keď to dáte, áno, takže to dáte do centrály na ministerstvo školstva, tak? Nepôjde to cez vaše organizácie, nebudeme platiť 22 000, potrebuje Slovensko 22 000 poslancov? Opačne, práve, že Slovensko nepotrebuje centralizáciu, ale potrebuje decentralizáciu, lebo ľudia na to vidia. A vidia na to potom, že čo sa deje a toto, nehľadajte, to je presne centralizácia. Ja vám poviem, že napríklad v takej Vúcke, čo vy ste nakreslili teraz, neviem, čo má byť Trnavská, Trenčianska, či čo tá červená, hej, tak tam Maďari majú tak akurát slovo na prd, hej. Tak preto hovorím všetkým maďarským divákom, dajte si na nich pozor, lebo 14 rokov ste boli vo vláde. 16. Čo ste tam robili? Teraz sa bavíme o niečom druhom. Neviete na to odpovedať, že takto nezmysly ukazujete. My nevieme na to odpovedať. Odpoviem. Viete, ja si myslím, že veľa vecí... Pane Bože. My nemusíme vymýšľať koleso vymysleli už Sumeri. Porovnajte si Dánsko, čo je krajina, ktorá je naozaj veľmi efektívna, veľmi prosperujúca. Má rovnakú zhruba plochu, má zhruba rovnaký počet obyvateľov a to, čo my sme nazvali obce s rozšírenou právomocou, tak oni ich majú 90. Prečo tá krajina môže byť spravovaná v 90 miestach a my ich máme 2890? Viete, a to, čo ste povedali, prepáčte, že niektoré obce, že neviete nájsť vôbec kandidátov za poslancov, za starostu. Veď vy mi vlastne hovoríte, že áno, treba to rýchlo urobiť.
pretože tam už nie je vôbec záujem o tú komunálnu politiku. Vy hovoríte, že koľko peňazí na to ide? No žiadne peniaze na to nejdú. My hovoríme, že Tak je to ušetríme a peniaze demagógia. dáme na A keď škôlky, oni na chcú mať cesty a na samosprávu, všetko, čo tak nech potrebujú majú občania. samosprávu. Oni keď sa chcú spojiť s druhou obcov, tak oni sa spoja. Nepotrebujú vašu pravdu na spravodlivosť. Veľmi nakrátko sa vyzná ten Benešové dekrety, dobre? To je pravda, hej. Ja by som chcel len na toto reagovať. To, čo hovoríte, to je absolútne není pravda. Všetky sú, to, čo sa robia tie služby na župách, to sú prenesené kompetencie. Či sú to stredné školy. My máme na odbore školstva, máme 5 až 7 ľudí. Ostatní všetci robia ako učitelia, ako pedagógovia. To by ste platili aj takisto, ako keby patrili pod štát. Takisto ako sociálni pracovníci. Ideme na tému Benešové dekrety, páni. 3300 Nechcete to rovno do Bruselu 3300 klientov máme a z toho 2200 zamestnancov. Nechcete to do Bruselu presunúť. Vy ste proti Európskej únii a takú centralizáciu tu chcete robiť, že už len čakám. Vy proste neviete ušetriť na štáte, to je pointa. Ale to neušetríte, Za to to sedíte musíte... s Odorom, ktorý chce škrtať tehotenské. Ale to musíte zaplatiť. Gratulujem vám, pán. Ste výborní. Ale výborná politika pre občanov maďarskej národnosti. Aby to nerobil. Ja rešpektujem Aby to teda, nerobil, že možno aha. sa v niektorých veciach nerozumieme, ale my, čo ideme urobiť, to je síce zúženie štruktúry, zníženie nákladov, ale to znamená to presun kompetencií do regiónu. Ale jak to máte prepočítané? Ale vy tu stále hovoríte o nejakej centralizácii. Ale čo vy ste 16 rokov robili, pani, vo vláde? Ja myslím, nie vy osobne, ja myslím, vy ako strana, ktorá má A to ste sa zastupovať... už koľkokrát opýtal, keď nemáte odpoveď na našu Ale vy otázku. sa na tu niečo pýtate a vy ste boli 16 rokov vo vláde a ste to neurobili. To by ste asi nerozumiem, robili čo- tak ako terajšia vláda, že všetky kompetencie sa presunú na samosprávy a nepridajú k Pani, tomu keď peniaze. nezačneme šetriť a radikálne na štáte, tak tento štát... Dobre, tak ako môžete potom povedať, že sa nedá šetriť na štáte? Ale nie, Ideme na tému páni nie na Benešové dekrety, samosprávu. lebo potrebujeme prevziať že nejaké ďalšie témy. Pán Kollár, začnem túto tému pri vás. Predseda Maďarskej aliancie, pán Gubik, sa vyjadril, že decembrová novelizácia trestného zákona, ktorou vláda kriminalizuje nás, teda Maďarov žijúcich na Slovensku, takmer 500 000 maďarské spoločenstvo. Je to, ako odznelo aj na začiatku tejto diskusie, práve toto bola taká tá možno rozpuška, alebo ten moment, kedy ste vylúčili teda spoluprácu so Smerom, tak ste to povedali na úvod relácie. Venujete sa aj téme právneho štátu. Ak by ste boli vo vláde, tak toto ustanovenie o tom, že kto spochybňuje Benešové dekrety, mu hrozí sankcia, by ste zo zákona dali preč? Nech sa páči. Okamžite. To je úplný nezmysel, v tomto sa určite zhodneme. Viete, ja osobne som aj ľudský, aj právne proti kolektívnej vine. To je jeden nezmysel, ktorý sme ale nevymysleli ani my, ani Slováci, ani Maďari. Vymysleli to Veľká trojka na postupínskej konferencii v roku 1945. My sme to samozrejme prebrali do nášho zákonodárstva, najprv jedným Benešovým dekretom, potom nariadením Slovenskej národnej rady. Je to 80 rokov stará záležitosť a dneska sankcionovať takýmto spôsobom niekoho za to, že sa vyjadrí možno negatívne alebo spochybní, či to bolo vtedy správne alebo nesprávne, je veľmi zlá cesta a v tomto sa asi zhodneme. A tému Benešových dekretov by ste nechali tak, alebo by ste to nejakým spôsobom riešili? Viete, to má by som povedal, dve úrovne. Hovorilo sa o tom veľa v mediálnom priestore, ja som právnik. Faktom je, že Benešové dekrety, aj teda to nariadenie Slovenskej národnej rady, ktorý ten Benešov dekret teda prenieslo do slovenskej legislatívy, hovorí, že majetok, teda osôb, ktoré boli dotknuté označením ako, že sú kolektívne vinní, prešiel na štát okamihom zverejnenia tohto dokumentu v zbierke zákonov. Čiže to je fakt, ktorý jednoducho nevieme zmeniť. Pravdou ale je, to sa možno zhodneme tiež, že štát mal 80 rokov na to, aby administratívne, pretože samotné konfiškačné rozhodnutia, ktoré vydávali okresné národné výbory alebo miestne národné výbory, malo už len deklaratórne účinky. To znamená, tu už bolo treba len zaniesť do najprv pozemkovej knihy, potom strediska katastra. Ak to štát 80 rokov neurobil, tak si myslím, že by mal prijať za to zodpovednosť a povedať, že musíme samozrejme urobiť tú zmenu v parlamente, musíme urobiť v súlade s našou ústavou a povedať, že nebude si štát už uplatňovať takéto reštitúcie, pretože aj občan, keď niečo zanedbá, tak za to nesie zodpovednosť. Štát zanedbal svoje povinnosti, aby si zaniesol do už teraz katastra nehnuteľností ten svoj majetok, ktorý, ale zdôrazňujem, získal zverejnením tých dokumentov v zbierke zákonov. Nepoznám pojem, ako hovorili, myslím, progresívci, mŕtvý zákon alebo neúčinný zákon. Vy, pán moderátor, máte právnické vzdelanie tiež. Áno. Ja som asi chodil do zlej školy. Tak to bolo v tom ich uznesení. Tak ale taký toto pojem akože, ak sa ja pýtate, nepoznám.
de jure, tak takýto zákon, toto na to ako keby... To neexistuje. Áno, ten výklad, áno, To je pravda. politické heslo. Ale súhlasím s tým, že, viete, otvárať alebo rušiť Benešové dekrety, viete sa, ak by sa to stalo, tak to by sme mohli urobiť potom akože jedno ministerstvo, ktoré by malo 2000 zamestnancov a 30 rokov by riešilo reštitučné nároky z tých majetkových prevodov počas 45. až nejakého... Páni, spomínali ste, že s progresívnym Slovenskom teda riešite nejaké ekonomické nastavenia a ekonomické opatrenia. Riešite s progresívnym Slovenskom aj tému Benešových dekretov? Riešime dopady, hej? Lebo my niekto chceme, aby sme natočili naspäť do 45, alebo neviem dokedy a naprávali nejaké staré viny. S tým sme si už nejak uzrozumení. Ale je podľa vás normálne, že aj dnes možno niekomu práve vypisujú nejaký papier, že ten pozemok už nie je tvoj, lebo dedo, alebo nie je tvoj dedo, ale dokonca od koho si kúpil dedo. Že jemu to zabudli zobrať, on to dal na syna, syn to predal tebe a tebe to zoberú a chod si to pýtať. Lebo taký prípad je konkrétne teraz, že do Maďarska má sa žalovať niekto, komu zobrali pozemok. Takže my to chceme, aby už to neaplikovali. Veď to už by sme mohli sa opýtať, že potom aj harijské zákony by mali ešte sa pozrieť, že náhodou či nejaký židovský majetok v centre mesta by sa nedal zobrať. Veď sme normálni? Ako toto ešte ideme obhajovať tú činnosť. My nechceme Benešové dekrety, Benešov dekretov milión, hej? Ale tieto veci, aby to používali dneska, to je absurdné. A to viete, kedy vzniklo? Ja vám poviem, keď prišiel zákon o pôde, a vtedy tam zadali, že aj podľa toho by mohli asi v 2021, lebo odtedy sa to koná. To sa nekonalo tu 50 rokov, hej? Ale teraz to znamená, že je to momentálna aktivita, ktorá je politické krytie to má, tak to nazviem, že má to politické krytie a samozrejme budeme proti tomu sa spájať s hocikým. A ešte aj s vami. My nemáme v tomto rozpor, len jednej veci máme vážny rozpor, lebo vy hovoríte, že to nie je normálne a ja s vami možno, keď použijem tento výraz, ako vy súhlasím. Ale bohužiaľ, to, čo sa robí, je zákonné. To znamená, ak to chceme zmeniť, musíme zmeniť zákon. Veď to hovorím. Štát by mal prijať zodpovednosť za svoju 80-ročnú nečinnosť a mal by prijať zákon, ktorý zmení tieto pravidlá a povedať, že dobre, ja som bol zlý hospodár, ja som si 80 rokov neurobil poriadok vo vlastnom majetku a je nefér, keď áno, súhlasím, viete, lebo pokiaľ to nebolo teda zavedené najprv do pozemkovej knihy, alebo potom na stredisko geodézie, tak niekto v dobrej viere, on aj nemohol vedieť, že patrí do tejto kategórie, ktorá je pokrytá tou kolektívnou vinou. Takto niekto niekomu daroval, predal a dnes to ideme brať. Ideme aj na vzťahy V4 a slovensko-maďarské vzťahy. Na poslednom tohto týždňovom stretnutí krajín V4, aktuálne v zložení Fico, Tusk, Peter Maďar a Andrej Babiš, tak prišlo k nejakým zmenám. Aj V4 prežívala turbulentné obdobia aj kvôli Viktorovi Orbánovi. Vtedy bol nejaký blok Robert Fico, Viktor Orbán versus Tusk a vtedy ešte Peter Fiala. Čiže je tam ako keby taký nejaký náznak obnovenia, vrátenia tých vzťahov niekde do 90. rokov, aj vzhľadom na vývoj v Európe, kde naozaj, že V4 ako keby to konzervatívne krídlo Európy zo 65 približne miliónmi obyvateľov mohlo niekde ako keby prevziať nejaké líderstvo, aj v súvislosti s témou migrácie a podobne. Ale chcem sa vás opýtať, pretože aj Peter Maďar sa po nastupe vyjadril, že Maďarsko susedí samo so sebou. Čo hovoríte na tento výrok, pán Csenger? Susedí? No, susedí s krajinami, kde býva maďarská menšina. To vlastne, či v Rumunsku, či v Srbsku. A je to výrok, ktorý treba odsúdiť? Zasahuje podľa vás do suverenity? To sú také hry na slova. To, že ako to on myslel ako maďarský premiér, to ťažko teraz, my sa k tomu máme vyjadriť. Keď zoberieme len jednu vec, že ako tak sme suverénny štát. Či to je podľa vás v poriadku, že premiér druhej krajiny suverénej povie, že susedia sami so sebou? Ako keby nerešpektoval suverenitu ostatných štátov. Páni to schvalujú hlavne, keď mlčak do moči ten svedčí? Nie. Tak povedzte áno, alebo nie. To bol jeden výrok, podľa mňa nešťastný výrok a aj zle pochopený výrok ešte premiéra Antalás 30 rokov dozadu.
A nový premiér Maďarska toto nejak zopakoval pri neviem akej príležitosti. Ja som to nepočul, neviem sa k tomu vyjadriť, ale každopádne nie je to náš výrok. Nie je to náš výrok, ani nepovažujeme to za šťastný, ani diplomatický, ani nejaký iný. A vieme dobre, že politicky asi na ktorej strane nový maďarský premiér je voči premiérovi Ficovi. Hej? To znamená, nehrajme sa tu na to, lebo len rozdúchávate maďarskú kartu, pritom ešte ani nie ste, že v politike a už chcete teraz maďarskú kartu použiť. Maďarskú kartu. Prečo vás toto trápi? Nás prečo to trápi? Ja som sa vás na to nepýtal, pán moderátor sa na to Pán pýtal. moderátor, vy rozdávate maďarskú kartu. Mali by ste povedať, že to nie je zaujímavé, nie že my ubezpečíme. Ja tu nerozdávam vôbec nič, ja som sa pýtal legitímnu otázku. Nech sa páči, takisto tá otázka ku vám, či to je šťastné vyjadrenie. Môj názor je, že od roku minimálne 45 sa dozvedia občania slovenskej a maďarskej národnosti, že majú nejaký problém, keď to povedia politici. Ja žijem tiež na zmiešanom území a ja nevidím žiadny reálny problém, okrem nejakých možno krčmových bitiek, že by Slováci a Maďari mali nejaký problém. Čo sa týka toho výroku, viete, no bohužiaľ, ja si myslím, že to je presne taká istá línia, ako používajú bohužiaľ aj slovenskí politici, že pre dosiahnutie nejakých akože pozitívnych bodov, nejakej popularity, povedia hlúposť, ktorej dôsledky môžu byť niekedy až fatálne. Takže ideme k záveru relácie. Bude ma zaujímať, ak by ste boli poťažmo úspešní v tých posledných prieskumoch verejnej mienky, ktoré teraz realizovali dve rôzne agentúry, tak vo vašom prípade dneska vyšlo ako 3,2, 2,3%. V inom prieskume takmer 4,8%. Vy ste mali niekde približne okolo 2%, čiže niekde vás tie prieskumné agentúry už nejakým spôsobom zaznamenávajú. Ak by ste poťažmo boli úspešní vo voľbách, kto by boli vaši partneri, s kým si viete predstaviť spoluprácu? Ja si viem predstaviť spoluprácu s každým, kto pochopí, v akej je Slovensko situácii a musí sa začať pozerať najprv na peniaze a ekonomiku, pretože si myslím, že ideme do doby, ja už som povedal, že uvidím ako veľmi také historické okno na veľmi výrazné zmeny na všetkých úrovniach, že budeme musieť odložiť môj odhad ako človeka, ktorý celý život prežil podnikaním, na dve volebné obdobia všetky kultúrno-etické otázky. Nebudeme sa baviť o potratoch, o manželstvách osôb rovnakého pohlavie. Budeme sa baviť o ekonomike. Ja chcem aj s mojimi kolegami, mám 15 mesiacov do volieb, urobiť možnosť, aby som sa porozprávala s mojimi kolegami, so všetkými zástupcami všetkých politických strán a v princípe dneska nechcem vylúčiť nikoho. Úprimne poviem, že mám problém s niektorými osobnostiami v politike. Neviem si predstaviť, že by som sedel za jedným stolom s pánom Naďom, Šimečkom alebo s pánom Matovičom. Ale ostatní ľudia budú... Ale to sú zásadné veci, lebo to sú predsedovia strán, takže to by bol asi dosť problém. Napríklad... Viete, my máme taký zvláštny systém politických strán, pretože väčšinou strana rovná sa líder. Keby sme sa bavili o, povedzme, v stranách, ako sú vo Veľkej Británii, no tak tam strana je strana a líder sa mení. Tak tam by som povedal, že osobnostná animozita nezohráva až takú úlohu. Vy ste vylúčili Smer a Repuč. Ako sa k tomu staviate vy? Má to zmysel? Nemá to zmysel. My doporučíme našim členom a sympatizantom, aby sa nezúčastnili referenda, pretože myslím si, že Slovensko, daňoví poplatníci slovenskí platia zhruba 10 miliónov eur za to, aby sa demokrati zviditeľnili, pretože na nič iné to nebolo. To sú vyhodené peniaze. Páni, má to zmysel? Ako sa vy k tomu staviate? Dobrý večer. Pekný večer prajem. Moje meno je Ladislav a mám otázku na pána predsedu. Už ste mi z časti odpovedali na otázku ohľadne kolektívnej viny, čo som sa chcel spýtať. Každopádne prvá otázka, že je to aj celostanický konsenzus tejto kolektívnej viny, že to odsudzujete, respektíve nepočul som ešte od vás nejaké konkrétne riešenia, ako by ste to riešili. A ešte by som chcel apelovať na jeden konkrétny prípad. Sa stalo 150 vlastníkov lesov, ktorí nemôžu užívať svoje majetky a doteraz pomaličky ani konár z tých lesov nemôžu zobrať so sebou. Takže na toto ešte by som čakal nejakú odpoveď. Ďakujem. Ja už som v princípe odpovedal takmer na všetko. Ja občiansky aj ako právnik odsudzujem princíp kolektívnej viny. Vysvetlil som pánovi Náďovi, keď sme diskutovali to, že si nemyslím, že je vôbec možné a realistické a myslím si, že ani teda naši diskutujúci to nepožadovali zrušiť Benešové dekrety, ale treba jednoducho zamedziť ďalším dôsledkom, za ktoré je zodpovedný štát tým, že si nedosledoval, nesplnil si svoju povinnosť, ktorú mal robiť. A po 80 rokoch, ja si myslím, že je na čase, aby bolo povedané, že už nech sa v tom nepokračuje. Čo sa týka tých lesov, môžete mi to upresniť, pretože
Viete, 150 vlastníkov, a ja som citoval konkrétne z médií slovenských, aj denník o tom písal podobne. A tam sú vlastníci, ktorí v podstate im to skonfiškovali, hej, a stále to bol konfiškát. Presne, a v podstate aj doteraz proste nemôžu užívať tie majetky, hej, a pomaly im nedopustia ani... Odpoveď kvôli času? No ak to bol konfiškát a štát to má na liste vlastníctva, nemá. Aha, tak Proste... viete, dávam kontakt, Ďakujem. môžete mi to poslať, ja vám na to odpoviem odborne. Dobrý večer, volám sa Pavol Šabek a mám otázku na pána Halasa. Podporujete rušenie vyšších územných celkov. To znamená, že týmto spôsobom podporujete aj nejakým spôsobom presunutie rozhodovania o veciach verejných, čo sa týka napríklad regionálnych ciest, stredných škôl, mimo tých regiónov, zo Zemplínu, z Rimavskej Soboty, z Rútok, niekam preč, ďalej od tých obyvateľov. To znamená, že o týchto veciach by následne rozhodovali nejakí úradníci, ktorí častokrát neprekračujú ani hranicu toho svojho regiónu, nie ešte, aby vedeli a poznali tie regióny ďalej, hej, v širšom okolí, či už z Bratislavy na východ alebo podobne. Moja otázka znie, nie je toto opätovná centralizácia moci do rúk niekoľkých vyvolených ľudí? Pán Halas, odpoveď, nech sa páči. Ďakujem vám pekne za otázku. Chcem sa spýtať, vy kde žijete, alebo kde bývate, v ktorom meste, alebo v ktorom kraji? Trnavský kraj, Dunajská Trnavský streda. kraj. A viete, kde je župa Trnavská, ak tam teda nerobíte? Viete, na ktorej ulici je, alebo kde sídli Trnavská župa? Jasné, Kolárova. Kolárova, dobre, takže viete. Aj viete, predpokladám, že aké má kompetencie. Pozrite sa, keď to bude Trnavská, alebo bude to Trnavsko-Bratislavská, to nazvime, myslím si, že tomu občanovi to môže byť jedno, to je za prvé. Za druhé, ak vieme ušetriť niekoľko 100 miliónov po tejto zmene pre občanov, ktoré môžu ísť možno v rámci miesta, kde bývate, do, ja neviem, škôlok, ciest, chodníkov a podobne, tak to by mal byť podľa mňa zmysel práce politikov, že by mali hľadať také riešenia, aby zostalo viacej peňazí pre občana. Ja som nikde nebol, ani nie som poslancom, ale môžem vám povedať, že ľudský ma štve, a to nie je nič proti vám páni, že máme na Slovensku 22 000 poslancov. Pokiaľ by som vám povedal, že ich bude 1000 a bude to fungovať lepšie a budete mať viacej peňazí na vašej ulici, tak asi to privítate, že? Ďakujem pekne. Ako to dnes dopadlo z pohľadu hlasovania divákov? Takže dnes prišlo celkovo 1583 SMS-iek. Výherca alebo výherkyňa má telefónne číslo 0908 391 a to posledné trojčíslie kvôli známemu GDPR nemôžeme povedať, ale naša produkcia sa s výhercom alebo výherkyňou spojí a v priebehu nasledujúcich dní jemu alebo jej hlavnú cenu, to je zlatú kráľovú čašu, odovzdáme. A dopadlo to takto. Dnes Právo na pravdu 78%, Maďarská aliancia 22%. Ďakujem pekne mojim dnešným hosťom, ktorými boli Zoroslav Kolár, ďakujem pekne, Martin Halás, ďakujem pekne.